Мне выбила батарея. Так. А. Ешь. ЦСВ? Три, два, один. Jozef a Marta si po rokoch našli cestu k divadlu. Stačilo im nastúpiť do nového trolejbusu. Sedte, sedte, mladí chalani. Na spoločenskú udalosť je najlepšie ísť spoločnou dopravou. A najmä nestrácať čas a zaparkovať priamo na mieste. Spoločná doprava je budúcnosť. Preto s pomocou Európskej únie modernizujeme aj trolejbusovú dopravu. Neboj, bude sa ti tam páčiť. Nebuď vyhúkaný. Je to len škola. Vďaka pravidelnému investovaniu do fondov môžete získať financie na vysokú školu. Dobre. Teraz aj jednoducho cez ČSOB. Dobre, Smart Banking. ČSOB. Pre vás osobne. To bude mať ako na umývanie zubov. Deti nás neustále niečím prekvapujú. Ich predstavy možný nemá hraníc. Aby si zachovali svoju kreativitu, dávam im potrebnú inšpiráciu a raňajky s vitamínmi B a železom, ktoré podporuje ich prirodzený vývin. Nesquik. Pomáhame rozvíjať potenciál. Ja aj to všetko. Chceš vyhrať krabičku? Počkaj, nie živú, ale batoh s krabičkou alebo mlieko a cereálie na celý rok. Súťaž online s vybranými cereáliami Nestlé. Štvorica účinných látok v teraflu prechladnutia chrípka je pripravená bojovať s príznakmi prechladnutia chrípky už o 10 minút. Je čas na teraflu. Myslíte aj na tých doma. Nakúpte tyčinky Orion pre celú rodinu. Tak, tak. Stačiť od fotku. Tik-tak, jemná sviežosť pre každý okamih. Tik-tak, teraz aj ako žuvačka. Tik-tak gum s ovocnou alebo sviežou chuťou, ktorá ťa chytí. Tik-tak gum. Bola to pôjna majesta, čo poviete? 125 rokov inovácií znamená pozerať sa smerom, ktorý iný nevidí. Počúvať naše potreby a zlepšovať všetko, čo vás posúvame.